saocitli tu, v starej radnici, ktorá dnes bude sídlom celosvetového centra putníctva a tým centrom je Santiago de Compostela. Takže bienvenidas a Santiago a España per todos. Na začiatku vyberiem niekoľko takých informácií, čo to je Jakubská cesta. Potom vám poviem krátke svedectvo a možno sa pridá aj nejaký putník, putnička, ktorý možno ste tu, alebo ste v Compostele, alebo ste prišli Jakubskú cestu na Slovensku. A potom vám ukážem ešte nedávnu, pred pár týždňami som sa vrátil z Compostely a robili sme 750 km púť. Takže z čerstvej pár týždňov dozadu poslednej našej púte, ktoré sme za posledných 25 rokov absolvovali asi 40. Samozrejme, nie všetky boli také dlhé, ako budem hovoriť o časti tej 3330 kilometrovej, ale každá púť bola nad 300 kilometrov, niektorá bola skutočne v horúčave cez 44 stupňov a niekedy bola aj v takom mrazivom, nie minus 20, ale tak minus 5, minus 7 stupňovom počasí, kde sme sa brodili snehom a nestratili sme na celej časti tej cesty, kde sme išli okrem nás žiadneho ďalšieho púť. Takže vítajte, cítite sa tu ako doma, v krásnom teplom Španielsku, kde práve v tomto období dozrievajú mandarinky a môžete si jednu zo stromu otrhnúť, kde dozrievajú pomaranče, citróny a práve v tomto období na konci decembra, v polovici januára sa aj zberajú. Takže to, čo sme mali pred Vianocami, nebolo to čerstvé, ale to, čo si natrháte dnes, to bude to čerstvé. Začali sme cieľom, ale cieľ pre niekoho nie je Compostela. Pre niekoho je vstať dnes, neviem ako máte obuv, ale možno niektorí by ste to zvládli, aspoň tých pár 100 km. Vstať z domu, zanechať všetko, všetky problémy, starosti, vzťahy a ísť na cestu. Takže preto 3333 km na Jakubskej ceste nie prísť do Compostely. Keď prídete do Compostely, tak si vravíte, je to bodka, ale pre mnohých je to len nový začiatok. Mnohé veci sa vám v hlave usporadúvajú, máte odstup od svojich profesných či rodinných povinností, možno sa vám rozležia niektoré veci, chcete ich inak, máte trošku odstup od svojich zlozvykov, od svojich závislostí a poviete si, no, tak toľko som zvládol, musí to byť 3000, môže to byť 300, a čo ďalej? Sú ľudia, ktorí ochutnajú a potom každý rok sa vracajú, niekedy im to povinnosti dovolia, niekedy nie, ale za každým na tej ceste Jakubovej objavia čosi nové. Čosi, čo ich možno približí k takému pravému životu. Nie takému životu, ktorý vidíme na Facebooku, v Google, ktorý je virtuálny a stáva sa čoraz viac aj našou súčasťou, našim reálnym svetom, ale taký reálny svet, kde máte plusgiere, kde ste hladní, smední, kde vás občas bolí hlava, lebo je 45 stupňov, aj večer je okolo 40 stupňov, takže cikády veselo cvrlikajú do rána do pol tretej a potom to, čo pospíte, tak vám je len trošku takým novým energizerom, aby ste ďalší deň mohli zase zvládnuť 30, 40, niektorých 50 km. Ak si chcete užiť tú cestu, tak môžete urobiť nejakých 12 až 18 km, to znamená ráno od 8 do nejakej 12 a potom si robíte prehliadku mesta. Tie mestečka sú skutočne stredoveké a veľakrát vám odhalí aj to, čo my tu mnohí, možno aj vo zvolenie, sme zrovnali so zemou a mnohé veci už, teraz je ďalšia etapa, nie tá etapa, ktorá bola pred 30 rokmi, tak už vidíte len také skelety presklených budov, supermarketov a nejakých centier. Je vďačnosťou, že práve keď idete po Jakubskej ceste, tak môžete objaviť regióny, ktorý ani sami Španieli niekedy nepoznajú, ktorý ani sami Francúzi niekedy nepoznajú, ktorý ani sami Nemci, Rakúšania, Švajčiari, či my Slováci nepoznajú. A myslím, že keď ste tu zo Zvolena alebo z blízkeho okolia, tak ak pôjdete po Jakubskej ceste, či už z Banskej Bystrice,
do Zvolena, alebo zo Zvolena smerom na Banskú Štiavnicu, možno tiež objavíte niečo, čo ste mali tu za chrbtom a celý život ste to nepoznali. Takže vítajte, vydávame sa na Jakubskú cestu, ktorej z 3333 km uvidíte trošku v takom skrátenom formáte niekoľko 100 km medzi Španielskom a Francúzskom, ale skôr než sa tam dostaneme, tak možno taký krátky vstup o tom, aký rozmer má Jakubská cesta pre nás na Slovensku, ale aj pre nás v Európe. Keďže už niekoľko rokov sme v Európskej únii a tie šengenské hranice sú vlastne otvorené, takže dnes vás nejaký colník nezastaví a nepovie vám, prekročil si hranicu, platíš pokutu. A ja idem do Kompostely, mňa to nezajíma, zaplatíš pokutu. Čo sa nám niekedy stávalo, keď sme pred rokom 89 na Slovensko, teda Československo, západnej hranici zažili. Hoci sme mali doložku, aj tak sme platili nejakú pokutu, pretože sme nešli priamo cez ten široký koridor, ale cez takú zabudnutú turistickú cestičku. Poprosím, ďalší slajd. Človek je človekom odjakživa. Či žijeme svoju dobu dnes, v roku 2018, tí skôr narodení ešte minulé storočie, tí neskôr narodení len toto storočie, tá cesta životom nás prevádza. Tak ako sme ľudia, každý po nejakej ceste kráča. Niekedy je to cesta kariéry, povolania. Niekedy je to cesta utrpenia, choroby, nedostatku. Ale možno na druhej strane, čím si ten človek priehrštím preniká. Zatiaľ ten, čo neustále pracuje, zabúda možno sa len pozrieť hore na nebo, že sú tu ešte hviezdy. Keď človek hľadá, tak hľadá stretnutie, hľadá nové zážitky. Možno ste si niektorí tiež dnes povedali, že idem skúsiť, čo to tam večer bude. Možno ste mali nejakú predstavu, alebo žiadnu. To teraz nie je dôležité. Dôležité je, že ku každému človeku Jakubská cesta prichádza nejakým spôsobom. Cez niekoho cez prednášku, cez niekoho cez výstavu, ku niekomu príde cez nejaký film, knihu, alebo cez osobné svedectvo nejakého kolegu alebo niekoho v rodine. Niekoho to zaujme, nadchne, ale nikdy v živote sa na tú cestu nevydá. Niekto si to vypočuje a si povie, skúsim to. A skutočne sa na tú cestu vydá. A potom, keď ju prejde, povie. Z rozprávania to bol jeden zážitok. Ale to, čo som prešiel, to je nenahraditeľná skúsenosť. Takže ak budete môcť, ste pozvaní na konci skúsiť nejakú časť tejto Jakubskej cesty, či už na Slovensku, alebo kdekoľvek v Európe, aby ste na vlastnej koži zažili, čo je to kráčať, putovať, nemusí to byť práve po vzore stredovekých rytierov, ale možno vo vašom osobnom živote. Čo táto púť má priniesť pre vás osobne. Ďalší slajd, prosím. Veľa ľudí dnes hovorí, že na život sa sploštil na to, že máme kreditnú kartu. Prídeme niekde, ju priložíme, alebo teda prejdeme, zaplatíme, prídeme domov, to, čo kúpime, skonzumujeme. Niekto ešte hovorí, že sa občas vydáme do divadla, či na nejaký koncert, že máme ešte nejaký takýto rozmer. Ale mnohí ľudia, keď toto všetko majú a môžu byť aj milionári, miliardári, tak hovoria, že im to nestačí. Že musí byť čosi viac. Či už to nazveme tak, či onak, je niečo, čo tých všetkých ľudí na tomto svete spája. Je to nejaký presah. A na tejto Jakubskej ceste, či už na Slovensku alebo aj do Kompostely, stretnete aj Židov, aj kresťanov, aj moslimov, aj katolíkov, aj evanjelikov, aj neveriacich. Dokonca stretnete tam aj takých, ktorí povedia, že v každom strome je Boh. A kláňajú sa pri každom strome a prejdú cestu, kde myslíte si, že musí prísť o krk, o hlavu. Ale ten človek si hovorí, tak sme zdevastovali to prostredie, že ak skutočne mu nedáme to prvé miesto, nevrátime sa sami k sebe. Možno ešte sú nejaké miesta na Zeme Guli, ktoré ešte boli nedotknuté civilizáciou, ale aj keď idete po Jakubskej ceste, a je to aj na Slovensku, tak zistíte, kde máme ten rozmer, že si tú prírodu a sami seba vážime a kde to všetko, čo máme, a je to nejaký odpad, kde to všetko dáme za najbližší dvor, za najbližšiu dedinu, za najbližšie mesto. Poprosím ďalej. Možno už niekoľko rokov počúvame aj o ekológii, aj o nejakom umení a čím ďalej zistujeme, že umenie je čím viac nejaké vyšinuté, nejaké neuchopiteľné, nejaké tak abstraktné, že už ani ten, čo maluje, tomu nerozumie, ale nemusí tomu byť tak.
sú rôzne pocity, rôzne zážitky, ktoré v živote máme. A tie, možno niekedy to bolo skutočne, že to bola nejaká pieta, muž, žena, nejaký robotník, alebo teda pastier, ktorý tak, ako videl sám seba, tak sa namaľoval, alebo ho niekto namaľoval. Dnes sú to väčšinou také abstrakcie, ktoré niekedy musíte aj 2 hodiny, niekedy aj 2 dni stať a napriek tomu neuchopíte, čo ten obraz chcel povedať. O čo viac, možno dnes chceme mať ekologické výrobky, tak ako sa hovorí, že na Slovensku nemáme dobré potraviny, tak chceme mať dobré potraviny. A keď ich máme, tak za akú cenu? Za takú cenu, že možno 99% slovenskej pôdy je presiaknuté pesticídmi, ale aj tak napíšeme na ten produkt, že to je bioprodukt. Čiže necháme sa niekedy aj tak virtuálne a reálne uklamať. Poprosím ďalší slajd. Keď človek kráča, tak veľakrát si do baťohu berie veľmi málo. Sú to možno nejaké 2-3 trička, nejaký ručník, možno nejaké pyžamo, možno nejaký zápisník, 2 litre vody, to, čo cestou si kúpi alebo otrhne. Sú takí ľudia okolo cesty, ktorí vám normálne pripravia čaj alebo zákusok, že pre putníka, aby sa posilnil. Takže nepotrebujete veľa. Ale napriek tomu zistíte, že na tej ceste sa nedá ísť úplne sám. Aj keď kráčate sami, tak buď večer alebo ráno sa stretávate s putníkmi, s ktorými bývate, prenocujete alebo si robíte nejakú večeru, alebo sadnete si niekam na nejaké pivo alebo na nejakú limonádu či na nejaké víno, vodu. A v tomto rozmere človek si uvedomuje, urob niečo pre seba tu na tejto ceste, ale urob aj niečo pre druhého, lebo ten druhý urobil už niečo pre teba. Budeš obdarovaný a obdaruj druhého. A vtedy tá ľudskosť, to, čo máme v sebe ako ľudia, znova rastie. Mnohí, ktorí sa potom vrátia z Jakubskej cesty, tak hovoria, ja som teraz iný človek. Ja si všímam také veci, ktoré som si predtým vôbec nevšimol. Poprosím ďalší slajd. Média, ktoré nám prinášajú správy, veľakrát niečo deformujú. A Jakubská cesta za posledné roky je posúvaná do jednej alebo do druhej roviny. Niekedy však vieme, že to, čo človek sám prejde, tak je tá najlepšia skúsenosť. Samozrejme, že vám kniha môže priblížiť, čo ten človek zažil. Môže vám tam v tej knihe vystať niekoľko otázok, ktoré tam šťastí budete mať zodpovedané. Budete mať možno aj nejakého sprievodcu, odkiaľ kam máte ísť, čo si tam máte všimnúť, prípadne čo si zbaliť do batohu. Ale to bude vždy len kniha, ktorá bude niekde na poličke, alebo ktorú si prečítate. Až tú cestu prejdete sami, uchopíte tú cestu znútra, zo svojej vlastnej skúsenosti. Poprosím ďalší slajd. Keď sa pred niekoľkými rokmi niekoľko putníkov, ktorí už pravidelne chodili po španielských, po francúzskych stredovekých trasách, ale aj nových trasách, smerom na Compostelu, rozprávalo o tom, že veď aj na Slovensku, veď aj na Slovensku, veď aj na Slovensku, stále chýbalo čosi, čo by spustilo to, že Jakubská cesta sa stane súčasťou Slovenska. Pretože tá Jakubská cesta tu bola, možno budete mnohí prekvapení, v historických kronikách už v roku 1307. Čiže 710 rokov dozadu sú zmienky, že putníci zo Slovenska priamo sú menovaní, prečo putovali, aký mali úmysel, ktorými krajinami išli. Už v roku 1307 putníci zo Slovenska putovali do španielskej Compostely. Bez navigácie, bez mobilného telefónu, bez kreditnej karty, či akejkoľvek infraštruktúry, ktorá dnes je presne aj cez webové stránky, cez rôzne knihy, tak dobre popísaná, že sa nemáte kde stratiť, až na isté výnimky. Ohrozovaní aj nejakými zbojníkmi, chorobami. To nebolo tak, že dnes skoro v každom meste, alebo kde nocujete, máte farmáci, lekáre. A možno aj tak trošku putujúc, nevediac prečo. Pretože tie dôvody boli veľmi rôznorodé a niekedy putníci sa vydali akoby za pokánie do Compostely. Niečo si urobil, tak teraz vykonáš pešiu púť. Manžel bol neverný manželke, pôjdeš na pešiu púť. No ale to nemyslíte vážne, veď to bolo nič vážne. No nie, to bolo vážne. A ja mám ísť 2000 alebo 3000 km pešo. No áno, ale nie preto za to, čo si urobil, ale aby si si uvedomil, čo si urobil. A keď sa ten človek vrátil, tak povedal, naše manželstvo sa zmenilo.
už nikdy nebudem neverný. Ale podobne to môže byť aj u dievčatí, ktorá žila svojim v úvodzovkách životom a dostala sa do záujmu drog. Mali sme jednu v partii, ktorá povedala, celú cestu sa učím prestať s drogami. A keď skončila v Kompostele, povedala, teraz už mám aj silu prestať. A odnes už žiadnu drogu nezoberiem. My sme sami boli prekvapení, lebo videli sme, aké má problémy zo začiatku, kde to z ňou celé to šilo, lebo aj psychika, aj fyzická stránka človeka je nabúraná, ale ona sa prekonávala. A keď došla do Kompostely, videli sme aj na nej, že tam niečo vnútorne sa zmenilo, niečo sa prerodilo. A ten človek je zrazu akýsi harmonický a to, čo povedala, odnes už nezoberiem drogu, dodnes, to je nejakých 7-8 rokov, aj dodržalo. Poprosím ďalší slajd. Sú aj také spoločenstva, ktoré sa viac angažujú pre Jakubskú cestu. Niekedy si hovoria, že chcú, aby ten kult svätého Jakuba, tu v Bystrici je tiež jeden kostolí, ale všetci poznáte Levoču, kde je dnes už bazilika svätého Jakuba, zbúraný chrám, ktorý bol v Nitre, v Bratislave, ale aj chrám, ktorý je v Kysuckom Novom Meste, v Veľkom Šariši, v Želizovciach alebo inde. Ten Jakub mal aj taký jeden význam, o ktorom dnes možno niekedy nechceme hovoriť. Hovorilo sa mu, že svätý Jakub ochraňuje mesto Mavrobiec. To znamená, všetci, ktorí prichádzali ako moslimovia, tak to mesto bolo uchránené práve, keď sa ľudia utiekali k svätému Jakubovi. Ale nebol to len ten jeden rozmer. Prakticky, keď bola niekde neúroda, tak niektorí sa modlili k Jakubovi, aby daroval dážď, aby podarilo sa v tom regióne, kde boli, v tomto roku dopestovať to, čo potrebovali. Niektorí sa Jakubovi, ak boli architekti, tak utiekali, aby im dal nápad, ako ten kostol, či tú stavbu, nejakú radnicu, možno aj táto, bola nejakým architektom, ktorý sa utiekal k svätému Jakubovi zbudovaná. A niektorí hovorili, že Jakub ako taký je vlastne patronom všetkého. Čiže, či sú to choroby, či sú to manželské vzťahy, či je to voľba partnera, či je to voľba povolania, či sú to problémy v povolaní, či v rozhodovaní, na všetko ten patron Jakub pomáha. Samozrejme, že sú niektorí umelci, ktorí ho vykresľujú ako muža hromu. Tu je síce jedna taká soška, ktorá je veľmi mierumilovná, ale ona zažila tiež svoje, bola aj stratená, aj sa hľadala. A keď tak sme sa pýtali toho, kto ju robil, pretože to je jediný kus na svete a vlastne každý ďalší je vždy tam niečo zmenené, tak on hovorí, Jakub to bol muž hromu. Áno, bol to apoštol, putoval v Izraeli, v Jeruzaleme, putoval v Španielsku, ale keď niekde prišiel a povedal, tak bude, tak bol. Mal veľmi impulzívnu povahu. A dnes možno buď sa nevyjadrujeme, alebo sami sme takí impulzívni, ale ten umelec hovorí, vieš, on to zvládal. Napriek tomu, aký bol impulzívny, on zvládal svoje emócie, svoje vzťahy, svoje rozčúlenia, svoju nervozitu. Taký sme my všetci niekedy nervózni, niekedy trošku precitlivení. Potom sú historici, ktorí robia z toho Jakuba čosi, čo je akoby muzeálny typ, niečo, čo bolo. Sú veľmi zaujímavé štúdia, dokonca možno niektorí poznáte, je to asi taká hrubá kniha, okolo 800 strán, volá sa Codex Calixtus. A je tam vlastne popísaná prvá púť biskupa Gonçalka, ktorý putoval z Lepuji v roku, okolo roku 950, do Kompostely nejakých 1250 km. A popisuje tam všetko to, čo putníci majú robiť, čo putníci nemajú robiť, čo sa majú chrániť, kde všade vedie cesta, čo si tam majú pozrieť, naopak, čomu sa majú vyhýbať a čo majú robiť, aby došli do cieľa. Na tú dobu je to, dá sa povedať, že taký dobrý Bedeker, ktorých možno ani zvolen dnes nemá dosť, ak by ste chceli si povedať, že chcem pozrieť nejaké socialistické stavby vo zvolení, neviem, či také máte, Bratislava má len teraz takú novú knihu, že socialistické stavby. Možno máte niečo o stredoveku, ale možno tiež nie je celkom dobre spracované. Teraz sa dosť veľa hovorí o pustom hrade, čo je možno, že wow, objav, ale ak tam prídete, tak zistíte, že sú to len malé veci, ktoré sa podarilo odkryť a možno ešte veľa, veľa je v tom kopci. Takže Jakub môže byť aj historický exkurs nielen ako muzeálny typ, ale aj to, aby nám odkryl to, čo tu vo svojom regióne máme, aké bohatstvo tu prežili naši predkovia a na čo môžeme byť hrdí.
Pretože tá minulosť, keď sa spojí s prítomnosťou a s budúcnosťou, tak vám ukáže krásne veci, ktoré častokrát vnímame veľmi plošne, tu a teraz. Môžeme ďalej? No a v tejto časti vám len poviem jednu vec, že toto vzadu sú Tatry. Ono to vyzerá presne tak, ako keď sme prišli v júli do Roncevo a keď sme sa tak otočili a si hovoríme, no to sú také väčšie Tatry. Toto má okolo 2600, tam na tej francúzsko-španielskej hranici je to cez 3000-3300. A keď sme tak zo začiatku prvýkrát uvideli, tak taká veľká bázeň. Cez toto máme prejsť, tam je sneh, tu je 44, ale tam bude koľko. A netušili sme vôbec, kam pôjdeme. A keď sme prišli, dá sa povedať, že už tak blízko toho hraničného pásma, tak jeden Francúz a jeden Španiel, ktorý žije vo Francúzsku, pretože to je územie Baskicka, nám hovorí, to len tak strašne vyzerá, to nič nie je, pôjdete presmíkom a prechádzka. A my si hovoríme, no toto bude prechádzka, ale jak to skončí? A potom, keď sme išli, tak sme skutočne zistili, že okrem možno nejakých 2 hodín, trošku namáhavejšieho výstupu, to bola skutočná prechádzka. Nejaký chodník, ktorý aj tu som dnes videl, že zvláštne parkujú auta, že je tam cyklochodník, tak je to takto presne chodník a vidíte, takto ako ja teraz chodím po rovine, tak takto sme to prešli. Keď sme sa otočili, tie Pyreneje boli za nami. Tých 3000 niečo metrov bolo za nami. Takže niekedy aj človek si povie, že tak ďaleko, toľko chodiť, to nezvládne. A potom, keď idete deň za dňom, zrazu zistíte, že možno je to pohodlnejšie než sedieť v práci za počítačom, alebo chodiť na nákup do supermarketu a naspäť.